Platený z našich daní. Vy buzeranti zelení, hamba vám. Uniformu vyzliec, uniformu. A ešte čo, mladý muž? Koľko máš rokov? Že ma ty vyzliekaš z uniformy? Brat môj. Koľko máš rokov? Ja ju dám dole veľmi rýchlo. Koľko ty máš rokov? Povedz mi. Dosť. Koľko je dosť? No povedz, koľko máš rokov? Ja sa pýtam, koľko máš rokov, že ma vyzliekaš z uniformy. Ja hovorím všeobecne, Ešte raz, koľko máš rokov? všeobecne. Odpovedaj na otázku, čo mi dal. Mám vyššie. 25. A není som celý občiansky podal policajtovi, čo Ja mu nežiadam. Ja mu nežiadam. nemá identifikačné číslo. Starý môj. A toto je čo? Toto je Meno, čo? prezvisko je kde? Dneska polícia nemusí. My to v zákone nemáme. My máme mať iba číslo. Takže čelom zada priamým pochodom vchod. Počúvam ťa. Vieš, prečo si vôbec tu? Áno, máš deti? Ja mám. A ja mám. Viacerí. Máš deti? Tu viacerí hovorím. Vieš, za čo tu vôbec si? No za čo? Povedz im to všetkým, čo sú tu s tebou. No za čo si? Povedz, Morvan, odpovedaj. Za naše deti. Za koho za naše deti? Ja deti mám. Táto vláda smrti s nami. Hulákaš tu na celú ulicu? Ja to hľadám. Vyzliekaš nás z uniformy a netušíš, prečo si tu.